Takže čaute ľudia, tu je Break, takže dneskajšie video bude o tom, že o šikane a tak, že čo ako dnešná doba funguje. Takže dajte odber a like, ideme na vec. Takže teraz tu príde môj brat a bude o tom rozprávať. Čo jeho meno nepoviem, lebo sa hanbí a nechce byť aj na kamere, lebo on sa to proste hanbí. Takže on ma teraz začne hovoriť, ja ho budem tak doplne, prepáčte, ak ho budem prerušovať, neberte to zlom. Už som aj dosť unavený, už neviem ani koľkatýkrát točím. Dobre, môžeš začať. Takže ja vám niečo poviem o šikane na školách a celkovo. Ja som typ, čo vyrastal na dedine, kde bola šikana veľmi občasná. Aj na obecných školách, čo nie sú v mestách, je väčšia šikana, lebo tam sa tak nerieši. Neberú to tak až vážne. Nechcem akože nič hovoriť, ale viac nám tam šikanovali ako škola, čo bola mestská, lebo tam sa to rýchlejšie začalo riešiť. Tam sa to proste dalo dať do pohybu za behom proste tej určitej doby, ktorá by na prvej škole na tej obecnej proste sa nedalo nikdy dokopy. Tam som bola najdlhšie a tam šikana bola veľmi vidieť. A učiteľia s tým nič nerobili. Im to proste bolo jedno. Či boli šikanované deti, či boli strapňované. Málo kto to reálne riešil. Zopár učiteľov tam bolo takých, ale to je 10% do 100, tak čo s takými urobíte? Ignorujete ich, lebo ich je veľmi málo, neprevažujú. A ja vám vlastne vysvetlím to, ako tá šikana funguje. Najprv šikana sa nemusí prijavovať hneď v byti. Môže to byť, že akože vám narúša vašu psychiku, že vás trápne pred všetkými, alebo môže vám vypísať nejaké správy na mobile. To je zase kyberšikana, k tomu sa dostaneme neskôr. Normálna šikana, ak začína, obvykle môže bývať, keď ste noví na škole. A nie ste nejak obľúbení škardosť oblikate a tak ďalej, ale to nemusí byť. Proste nájde si vás nejaký hlupák, ktorý rád šikanuje, lebo sa rád povyšuje nad niekým, pretože on nie je múdry a je hlupý, proste, jak vám to nejak poviem? Ja vám to vysvetlím, lebo on keď bol menší, mohol byť bitý a tu proste všetku bolesť, čo sa... To je šikanátor. Všetko, čo sa jemu dialo, tak si to chce na tých spolužiakov vynerviť. No, ako, ja som takýto ani nemal, ja som mal skôr v tom, že ako som tlstý, ja som ani nebol tlstý, dobre, začal som byť obezný, možno siesť takú trochu. A teraz, akože znova to chudnem, ale to ti akože na tej duši, alebo na tej psychike ti to dá takú veľkú jazvu, ktorú máš potom problém v živote prekonať. No koľko si vážil? 78, už to zo 78 váži 68. Už o 10 kg, to je chudší, lebo sa snažia, proste chce zapadnúť a teraz... Ale moji spoločnosti sú hlúpi, oni si to proste neuvedomujú, alebo bývali, teraz mám celkom dobrých. Jasne, mám tam takých, čo si radi robia za mňa srandu, skoro som sa dneska s nimi pobil, lebo mi zase robili zle, ale koho to zaujíma. Nebola to úplne tak šikana, ale keby som to nechal ísť a nebranil by som sa, nebyl som sa s nimi vyslovene, ale branil som sa, akože zastával som si svoje pred učiteľkou. Takže keď sa proste viete zastať svoje veci a tí ľudia už vidia, dobre, toto nie je ten ľahký terč v spoločnosti, ktorý nemá ani veľa kamarátov a tak proste na teba nejdú nejak akože ťa šikanovať, lebo proste vedia, že oni by boli tým terčom posmechu od iných ľudí, ktorí by sa začali všímať na internete aj v škole. Nebal by sa ho kto zastať. Ale keď si zastaneš sám seba, nemusíš mať ani tak veľa kamarátov, proste tam ani nejde o to bytie, ale ako si dosť veríš. Napríklad ja som mal dosť totok. No, hovor. Chcem povedať taký fakt, že teraz studené kakávka, prepáčte, ale studená kakávka má vidličku, lebo sa to s tým lepšie mieša. Ak ste to vedeli, dajte like. Môžem pokračovať. No jo, teda a skončil si pri tom, že... To je jedno, tak proste... Niečo proste povedať. Tí ľudia, čo boli tak, ako aj v detstve šikana, to sme hovorili a musím nadať na tú tému odznova. Ľudia, čo sú v detstve šikanovaní, sami radi šikanujú, lebo sú zlo vybývajú na tých druhých ľudí. To som si hovorila, aj vám to tak viac dopodrobná. Dajme tomu, že mama ho mala rada, ale nedokázala otcovi zabrániť k tomu, aby ho proste bil, alebo iné veci, čo sa v tejto dobe tiež deje. Len si to tak neuvedomujeme to, ako kedy si bolo ma dostať 5, proste neviem čím, a teraz napríklad u mňa v našom ročníku je to úplne, že akože mňa táto mama nezbije, ani ma táto nevyhreší. Vyhreší teda, ale proste ma nejak nebije. A musím si to vždy opraviť, ale to nie je dôvod preto, aby sa ťa... Aj z tohoto si inak spolužiaci vždy robia srandu, alebo proste celkovo ľudia na tom internete, kde si seba potom majú posmech
hlavne tvoj z tých pohľadí, aké máš známky a tak ďalej. Čo sa fakt môže prejavovať na tej psychike, že nerád budeš chodiť do školy, budeš často chorý, bude to maskované, budeš grciať, bude mať krče v bruchu. Toto všetko môže spôsobiť strach zo školy, alebo aj ako to nazveme? Môžeš mať to psychické problémy. Áno, a môžeš chodiť aj na psychiatrii. Nebojte sa nás dôveriť, bývavke, tak pomôžeme. Tak, napríklad, videl som ešte na mojej starej škole takú babu, ona bola asi 6, ale to je úplne jedno. Ona bola proste dosť obezná, ja som jej to nikdy nepovedal, na čo mne to bolo jedno. Ani sme neboli v tom istom ročníku. Ale raz som videl pred školou, ak tam plakala, že bola obezná, že sa bala normálne do triedy. Ja som to tiež zažil. Ja som mal krče v bruchu. Ale to bolo so, že ma vtedy šikanovali. No a k tomuto sa vrátime k tej šikane. No hej. K tej šikane. Ono potom môžeš mať ten kriče z toho, môžeš vraciať, môžeš najskôr fingovať, že si chorý, aby si nemuseli do školy. A to není iba už ako, to platia aj učiteľov. Tí starší učiteľia si radi zvyknú, že si na teba zasadnú. A ty sa proste v ten moment nemôžeš dať. Zase nebuď drzý, nenadávaj im, ale myslím tak ako, že sa nemôžeš dať po prvom razi. Povedz im, že to tak nebolo. A keď ťa budú ignorovať, to sa dá riešiť aj inými spôsobmi, ako im vynadať, alebo ich úplne ignorovať. Ako aj to je jedných spôsobov, dosť účinný. A toho učiteľa to môže viac naštvať a viac ísť proti tebe. Skúste to riešiť cez rodičov. Sú prípady, keď sa to nedá, proste ten človek odíde z tej školy. Je to riešenie, ale nie je to správne riešenie. Je to už také, že nevyhnutnosť. Keď sa tam už proste nedá si na tom nič zmeniť, lebo tí ľudia sú ako dá sa nazvať, že sa niekedy aj podplácajú učiteľia. Ale to nie je kvôli tej šikane, ale ako kvôli tomu, aby ten človek možno prepadol alebo tak, ale to nepatrí k tejto téme. Šikana je všeobecne známa, teraz hovoríme o kyberšikane. Kyberšikana je známa, ako môže, tam sa dá zahrnúť všetko. Že ťa môže niekto zavesiť tvoje trápne fotky a až k tomu, aby ti posielal nahé fotky a také. Keď pošleš napríklad kamarátovi. Teraz sa to napríklad stáva, akože spolužiakovi, ale akože sú frajeri. A proste pošle, že iba toto k spodnom prádlu a pošle mu nahú fotku, on to zavesí na internet. Aj, minulo to bolo aj toto na správach, ako sa posielalo. Ja som to zažil raz, keď sa to na mojej starej škole stalo. Ako, vieme, ja som už tedy nebol, ale má tam kontakty. Prepáč, že ťa predeším, aby ste pochopili. Teraz my už teraz my už na 3. škole, tak aby ste rozumeli, že aby ste proste vedeli, že o čo furt hovorí, že na tej škole, na tej, aby ste si hovorili, že je to nejaký blázon, viete. Dobre, môžeš pokračovať. No. Kde som to zase skončil, ty ma musíš vydražiť, to najlepšie. O kyberšikana. Hej, kyberšikana. Mne sa to stalo na starej škole, síce tam som už nechodil v tú dobu, keď sa to stalo, ale mám tam kamarátov viacerých, ktorí mi to ešte hovorili. A hovorili mi, že tomu istému človeku prišli na vzťah, ktorý si posielali na tam holé fotky. Riešilo sa to aj s políciou, ale zabil to tým, že o pol roka sa prišlo na to, že si kupuje crack a drogy. Práve tá škola, tam som chodil až 6 rokov a bolo to fakt zlé zážitky. Tam, ako ona by to nebola zlá škola, keby som nemožno neschytať takú triedu. Ja som bol taká tam menej vyberová, nebol som zase tečka, ale bol som bečka, tam sa proste neučili jazyky. To bola taká obyčajná trieda. A učitelia sa tam nerobili nejaký, že super, že ako mali tam rať najradšej, že 3, ktorí sa najviac učili a normálne za nimi nestihali niektorí dobehať, no tí sa učili, keď mali 4 roky v škôlke, sa ešte učili abecedu. A vtedy vlastne začína aj že ponižovanie od učiteľov, že oni ti povedia niečo, čo ťa fakt vie uraziť. Ale nie uraziť, ale proste tak zhodiť. Ale teraz ideme naspäť k tej kyberšikane. Kyberšikana je proste niečo, čo sa... To nechcete zažiť proste. No a to sa obvykle rieši s políciou. To nie je nejaká normálna šikana, ktorá sa dá aj dohovorom vyriešiť. Kyberšikana, na to niekedy aj psychologickú. Aj toto sa mi stalo na mojej bývalej škole. Dve spolužiačky sa hádali a jedna začala hovárať na internete a brala sa to ako kyberšikana, tak išli spolu ku psychologičke a všetko si vyrozprávali. Ona to tak ani zle nemyslela, ako to vyznelo. Len proste sa predliekla, tú spolužiačku to dosť zranilo na psychike, ale už ju potom neverila tak, ako to bolo. To je to, čo sa mne veľakrát stalo, keď som napríklad niekomu povedal, že sa mi niekto páči a môj najlepší kamarát alebo kamarát to proste povedal. A od tých som sa si nebavil, ako nič som nepovedal. A to je to, že keď niekto človek stráti dôveru, aj to je ten náznak toho, že má nejaké problémy. Ale ako môže sa to dosť vidieť na psychike proste, že býva zahriaknutý a taký, že pred dievčatami sa hanbí ho rozprávať a tak.
na to z toho, že napríklad tie dievčatá sa mu vždy posmievali z toho, z toho, že ten kamarát to povedal tak, že do nej. Proste sa potom s ním nebavili všetky dievčatá v triede. Toto je dosť zážitok, to som aj ja zažil. Že proste sa páčila tá spolužiačka nejaká na novej škole, bol som tam, že som týždeň a sa tam začali páčiť dve. Toto som priniesol. Bolo to dosť také, že nevhodné, ale som rád, že sa dozvedeli iba o jednej. A to bolo prvýkrát aj naposledy, čo som niekomu povedal, že do koho som. A to od toho už behlo veľa rokov, ale doteraz si to pamätám, jak ma ten, nemôžem nadávať, ale proste ma tak podviedol. Ja som sa odtedy s ním normálne o osobných veciach ani nebavil. A jedine s kým som sa odtedy bavil, to bola školská psychologička a mama a moji bratia niekedy. Alebo môj najlepší kamarát, ktorý som tak akože už tak moc nebavil, lebo už spolu nebývame v jednej obci a na kontakt som na ňo stratil. Ale keď sa uvidíme, tak sa vždy porozprávame veľmi radosťou. To je to pekné na tých bývalých školách, keď sa nájdeš dobrých pravých kamarátov, ktorí si na tej normálnej škole nemusíš nájsť. Ale zase, nie je to také, že najlepší kamarát sa tvorí za deň. Niekedy to trvá rok, 2. A to je aj dôležité v tej šikane. On ťa môže normálne podporiť a sa ťa zastať. Človek, čo nemá kamarátov, nie, že nemá nič, ale je proste bez toho čara môže. Tam sa tvorí aj tá obezita, že začne sa prežierať, nechodí vôbec von a tak. A aj za obezitu, alebo zase anorexia, to je tiež príčina šikany. Keď sa ti niekto vysmieva, že si moc tučná a proste alebo tučný a presne, že sa úplne máš, to aj anorexia je choroba, pri ktorej je človek veľmi chudý a nechce jesť, proste to má v psychike. To je psychická choroba, ktorá sa veľmi ťažko lieči. Že bojíš sa proste, áno, alebo že narazovo niečo zješ, a potom to vygrciaš. Hej, a toto potom grciaš, to môžeš mať aj roky a na to sa proste môže umrieť, má málo výživy, to sú úplne, to máš skoro, to je iba kosť a koža, čo je vidieť na tých ľudí s anorexiou. A potom je tu obezita. To tvorí, že to sa tvorí, keď nemáš kamarátov, alebo máš trochu, nie že nadvahu, si trochu tučnejší, alebo nie že tučnejší, ale máš celú triedu, čo sú chudučky, čo vypadajú ako podvyživenie a ty si medzi nimi taký ten normálny, ale vypadáš väčšie, aj si napríklad vyšší. Si s teba vystrelia. Áno, že si tučný, že oni sú normálni. No a úplne to tak nemusí byť, to sa vtedy sa potom začne tvoriť tá obezita, že sa začneš prejedať, že to jedlo ťa ako keby uspokoje, si niekoľko hodín na mobile, pozeráš, dajme tomu YouTube shorty, alebo proste hráš hry, čo by si inak nerobil, keby si mal s kým chodiť von. A oni sa s tebou ani nechcú baviť. Kamaráti sú proste niečo, čo by ti nemalo chýbať v školskom, ale aj normálnom živote. Oni ťa vedia pozbudiť, aj ťa potešiť. Máš sa s kým úprimne porozprávať a oni ti môžu vlastne toto isté a ty môžeš toto isté dať. A človek sa cíti lepšie, keď sa môže niekomu správať. Ja to viem na svojej koži, keďže ja som mal takýchto momentov veľmi veľa v mojom živote. Môj život bol niečo ako komédia, alebo horor. Obidvoje vlastne. A toto je vlastne všetko. Akorát som chcel skončiť. No takže, tak, čo by som vám dal ešte povedal? Neviem, majte pekný deň, ešte nezabudnite dať odber, napíšte do komentáru, ak máte problém, skúsim o tom dať video, nebojte sa zdôveriť. No proste, ak niečo také, tak ja ti proste niečo poviem, buď to dám do shortu, neviem. Toto video je trošičku také predĺžené, ale nebojte sa nás dôveriť, ak také niečo máte. A my vám poradíme. My vám poradíme. Hlavne on mi tu chcel, proste, bol to jeho navrh. Mňa nenapadalo čo a už veľakrát toto video urobiť a je to dosť také, že ťažké a tak, že kým to natočíš a takže nevieš, ako sa máš vyjadriť zo začiatku, že sa bojíš, že toto je napríklad moje prvé video a zo začiatku som sa, že koktal, že no asi si to viete postaviť. Ale už sa asi zlepšujem, no. Napíšte do komentáru, že aj keby povedzte proste k tomuto videu nejaký svoj názor, ohodnoťte ho a dajte nejaké návrhy na nejaké videá. Dobre, čaute.